Ja vás vítam u môjho prvého videa a dneska si zahráme Battle Royale. Skúsime ich vyhrať, OK. A som tu spolu aj s Dominikom. Čaute ľudia. A môžeme dať ready. OK. Dúfam, že to vyhráme. Mňa zaujíma, že aké miesto dáme a mňa zaujíma, že kde padneme, Matias. Nemusíme dať, ale nech sa dostaneme aspoň do top 10. OK, to je ľahké, ale ja poznám takú skrytú miestnosť. OK, tak tam môžeme ísť. A tam potrebuješ teleportáciu masku. Len teraz tam bude asi padať niekto, lebo to je nová skrytá miestnosť, skrytá. A len mňa sa tam vyplatí, lebo tam už rovno vidíš Legendary Česku, aj tam máš asi... Prečo sa mi to tak seká? Joj. Prečo sa mi to tak seká? OK, už to je pohode celkom. Prečo to sekalo? Mňa zaujíma, že či tam bude nejaký dobrý hráč v tom lobíčku. Hej, či tam budú nejakí tryhardeli. No. Hej, a ak sa voláme reálne alebo tak ja som veľký, hej, ja sa musím predstaviť, hej. Kde padáme? Tá skrytá miestnosť je tu. Ale tak tam poďme. OK. Matias? No. A myslíš si, že sa nám podarí dojsť do tej skrytej miestnosti? Prečo ma voláš Matias? Volaj ma Velty, please. Keď točíme video, tak ma volaj Velty. Ale ty ma volaj Dompak. Ok. Tak teda, Velty, podľa teba sa nám podarí dojsť do tej skrytej miestnosti, lebo na to treba teleportovacia maska. To není až tak ťažké teleportovacia maska získať, nie? Ja padnem sem, to je 100% takáto nová česká, tá speciálna. Ukáž, kde? Ale nie, tam idú týpci. Tam padajú týpci. Tak nie, ja oni padajú, tí týpci padajú sem. Tam, kde sú to označené, nepadajú tu. No padá tam pár týpkov, ale to dáme. Nie. Týpci ma strelali. OK, tak bež. Musíme zohnať nejaký loot. Ježiš, mám zbraň. Ja nemám. Rýchlo berem brokovku, OK. Idem... Zober všetko, čo mám v ruke. Berem úplne všetko. Je tu nejaká čestka. OK, toto berem. To si môžeme aj vyvodiť. Toto je veľmi dobrá brokovka. Vyhodí. Idem. Šimon, rýchlo. Ja som Dompak. No tak Dompak. Rýchlo. Idem. Už som tu. Typek. Prosím. Počujem, že ide sem. Nie. Áno, rýchlo. Zabilo. Tam je týpek. Gigi, on je slabý, ten týpek. Zabijeme tohto. Yes. Okay. Dobre. Pozor, týpek. Ja viem, preto idem donútra. Aby ma pre istotu... Ja mám 30 HP. Ide k tebe možno. Nie. On má teleportovaciu masku, ten týpek. Nie, pozor, strieľa ďalší. Má lepickú zbraň. Počkaj, to není brokovka. To je niečo iné. Ja tu máš metky, ja ho idem zabiť.
Nie. Asi nevidím hápka dole, ja si ich vidím len tam hore. GG, nezdobukulo. Ja mám 0 nábojov do brokovky, kámo. Ja si Matias, berem túto daj- brokovku. Hej, mám Dáš- celkom alebo- dobrý ľud, ale máš tú teleportovaciu masku. Mám veľký, prosím, dáš mi 5 nábojov do brokovky? Môžem 5 nábojov do brokovky. No. Máme Godzillu, kámo. Matias, máme Godzillu. Matias, poď za mnou. No. Ideme do tej miestnosti, alebo ideme na Godzillu? Poďme na Godzillu. OK, tá veľký. Alebo veľký. Zabijeme, ja idem napríklad do tej skrytej miestnosti. Keď tak tam nejak nahitujú Godzillu, potom ju zabijeme. Nie, vieš čo, ja idem tiež. Je tu týpek. Počkaj, ja idem ti pomôcť. Už je mŕtvý. Aha. Ja tu mám nejaké celobuknuté, ale... Prečo? Matias, ja ti vyhodím potom cez tú masku, OK? Pozri, toto vykopeme a tam už rovno vidíš Legendary chestku. V tej Aha. diere. To sa nedá. Choď stade preč, OK? Matias, pozri. OK? A potom mi vyhoď teleportovaciu masku. Počkaj. Počkaj, vyhodím toto. Yes. A teraz to daj cez tú dieru. Ja zatiaľ zoberiem náboj. Yes, poď. Áno, teraz... Yes! A ešte tu nie je len tá čestka, ale keď rozbiješ tie kamene, čo tam sú, pozri. A teraz kúkaj. Musíme rozbiť toto, stačí. Ale ty si žobral všetky zbranie. Počkaj, ale nechaj mi niečo otvoriť. Please. To si berem. In my Godzilla. Kámo, to je aké dobré. Počkaj, nechaj mi túto jednu. Ale tu už mám, tak si berem aspoň miesto toto brokovky. Ešte nejaké náboje. Musíme teleportovaciu masku, Matias. Áno, to je pravda. Jednu vec musíme nechať. Ja tu nechám shockwavy. Áno, dobre. Nechám. Ja ti vyhodím cez toto. Počkaj, tu sú ešte chuck splashe. Áno, daj. To je pravda. Yes. Je dobré. Počkaj, ešte katanu si zoberiem. Miesto tohoto. Žije, Godzilla je tu potom. Matias, ja som ti vyhodil tam tú masku. Mal by si ju dočiahnuť. Ja mám. Ja máš? Tak ja si túto zoberiem. Skús sa zohnúť. Takto hodiť. Nejde, počkaj. Poď, aby tu neboli nejakí týpci, vieš. Na tom červenom marku, tak tam je Godzilla, poď. To je síce 1700 metrov, to je jedno. Máme teleportovaciu masku, takže nevadí. A náhodou, tá Godzilla ešte k tomu žije, jasné. A ten dodá najväčší damage, dostane úplne, že exotický raketomet, veľmi dobrý, speciálny. Aj medailóne Godzilla bude mať aj deše. Hneď ti ukážem, na čo to je. To je česká. Si berem. Nože potom sa teleportní tou maskou za mnou. Hej, toto by sme mohli dať Ryu s takými dobrými zbraňami. Ja viem. Keď sme boli v tej tajnej miestnosti. Počkaj. Yes. Dobre, že keď hodíš tento... neviem, čo to je. Vieš, tie gule, vieš. No. No tak dobre, že ti to nedá dole damage. To je dobré, to je fakt dobré. To je dobré. To je dobré. Však ľudia, je to dobré.
týpek. Nie, to Porazíme. není týpek. Či Čo je? ukazuje, že potom rohu Godzilla, Matias. A potom sa teleportí maskou za mnou. Jaj, počkaj, už sa... Bude tu týpek a nechcem zomrieť. Keď zomrieš, tak sme úplne, že v keli. A kašli na ňu a teleportí sa za mnou, teleportuj sa. Už za chvíľku... No tak nie, za chvíľku ešte presne skoro 1000 metrov. Ja už vidím tú Godzillu, kámo. No tak jak ďaleko? Ja už budem mať vedieť za chvíľku hitovať. Z diaľky. Prosím, nech mi to sem dá. Viem hitovať Godzillu. Ona má už veľmi málo. Počkaj, prídi. Počkaj, musím tam prísť. Godzilla je mŕtva. Musíme nájsť toho typka, ktorý Godzilla dal najväčší damage a ten dostal medailonek. Milian 1704. To on dal najväčší damage. Hej, mne to tam napísalo. OK. Hej, a pozor, vidím tu auto a ide ku tebe. Príď za mnou. Ja idem pre také špeciálne airdropy. Ide ku tebe. Tu keľu. On ide asi otvárať tie airdropy. Nie, on tam fajti. Musíme sa na neho spiknúť, Matias. Lebo tá zbraň je extrémne OP. Ide ku mne. Ja mám dobrú brokovku, takže... Matias dojde, lebo on chodí ku mne. Ja som tak dávno nehral moje obľúbené Battle Royale. Ježiš, ide preč. Ja mám zbraň na diaľku, aby som ho mohol killnúť. To je on s tým autom, to bude asi on. Tvoje auto jedno. Pozor. Idú sem, please, pomôž. Kámo? Čo? Ak to, že ma nadvihol? Tak to... Oh! Pozor! Kámo? Pozor! Yes, ja som ho nokol. Naruto. Yes, je dead. Medkit potrebujem. Prosím. Takúto. On mal. Vieš, čo mal? On mal lokot pištolku. OK, super. Potrebujem lekárničku. Matias, dobre, nevadí, ja mám 4 náboje do keľu, ja potrebujem tak veľké. Pozor, že tu nás oný, čo má ten medailonek. Úplne si zničila video. Tomek z Godzilla skoro u nás. A mne mamina zničila video. Strihneš to. Tu je ten typek, ktorý má medailon. Strihneš to. Ok. Ja nie, to nebol ten týpek, ktorý... Matias, tu máš lekárničku. Yes, díky. Neber si tú lokom pištolku. Nebudem. Pozor, tu je niekde ten týpek, ktorý má medailonek. Keby sme to vyhrali, tak to tam aj dám, keby aj prišla moja mamina. Že to je jedno. Ale toto nebolo veľmi dôležité. Pozor, po pravej strane bude ten hráč silný. Neboj sa, ideme na ňo. Poď za mnou, keď ho chceš zabiť. Spavnul sa ostrov. Tam je hráč. To čo je tu? Počkať, ja mám lokom pištolku. Dal som mu hit. Kde je? Aha, vidím. On ide preto oživovacie, tam oživuje niekoho. Počkať, kde? Tam, pozor, nechoď k ním. Alebo ideme ich staknúť. Ja idem na ňoho brokovkou. Prosím, nech nám to vyjde. Kde je? Nie, poď za mnou. Ja viem, kde je, poď za mnou. Tam sú, vidíš ich? Áno, vidím. Si zobral tú katanu.
Ježiš, skoro som jedného zabil. To je Legendary zbraň. Brokovka, berem. Ja mám takú ako keby snajperku, takže... Počkať, ja ho možno dám z toto. Ježiš, teammate-a. Jeho. Počkaj. Dal som mu hity. On má katanu. Nie, poď rýchlo. Zabil. Yes, rýchlo. Poď sem, neber to, pristaň. Co robíš? Čo robíš? Prestaň to robiť. Bra, neboj sa, Matias, ja ti to hneď dám. Vyskúšaj si to, ja som si to vyskúšal. Kúkaj, Matias. Ja to nechcem. Čo? To je dobré. Je to dobré, vieš, aké je to dobré. Tak okej, keď to nechceš. Matias, ale kámo, vieš, aké je to dobré? Nechaj tak. Kde sú lekárničky? Matias, dám ti aspoň medailonek. Poď, ja ti ho dám. Poď, legende. To neviem, či si... Tu je. Kúkni. Díky. Kúkni, čo tu je. Laserovka a legendary zbraň. Zoberieme si niečo. Niečo lepšie. Ale Matias, ja ti to dám, lebo diváci budú kúchať teba, veď ty máš kameru. Takže budú vedieť, aké je to silné. OK. Tu máš aj to medailonek, kľudne. Yes, no tak, ale ja nepotrebujem. On je veľmi dobrý, Matias. Toto nepotrebujem. Tuto. Toto? Čo to robí? Nie. Ono to má málo nábojov, totiž to ty si musíš šetriť, OK? OK, ale ty si zobral tú lokom. Ja chcem našpäť ju. Ale keď som blízko hráča a strelím, tak mi to nedá damage. Nie, tebe by to nemalo, ale nerob to, nestrieľaj. To ja to nechcem, zober si to ty. To si robíš srandu, Matias, kámo. Hej, ale to video už má 17 minút, dohrajme to. To nevadí, veď taká je normálna hra Battle, ale... Jaj, ty máš toto, keď máš medailonek. Pozor, Matias, ideš do zóny, poď ku mne tu. Počkať, ja sa týmto odpignem. Matias, táto hra je extrémne úspešná. Za mňa, hej. Jo, tak už sme v top 10. Ja som išiel na bossa. OK, nevadí. Nešiel. Ale my to zabijeme, poď. Nejdem. Nie, poď normálne hrať. Ale je tu 8 hráčov. Už sme sa dostali do top 10. A medailonek si nechaj, Matias, OK? Ja si ho nechám. Vyhrám s medailonkom. Nevadí, že to je 18 minútové. To není, a my nie sme tak dobrí ako Alkan. To je pravda. Ale keď nás niekto zabije, tak nevadí. Ale nevadí, sme aspoň top 10, jak som hovoril. A ak dáme win, tak vieš, akú miniatúru dám. Ja ti potom ukážem. Ja ti to nebudem hovoriť. Tu je korunka veľmi blízko, nejakých 120 metrov nejakých je korunka. Ak vieš, mne to... Aha, fakt. Kámo, u mňa je to už 70 metrov. Tam sú týpci. Kámo, ich veľa. Vieš, ako ich veľa? Jeden je nok. Voda sa písičko hádže granáty, zabij ho. Zabil som ho. Aj týpek zomrel. Poď tam, ale pozor, lebo tam budú ešte nejakí týpci. To je pravda. Je tam týpek. On má korunku. Je tam Naruto. Počkaj. Ja nahituj ho. Čo má? Počkaj. Má málo. Yes! Počkaj, má korunku. Ja chcem vyhrať s korunkou. Toto je veľmi úspešná hra. Ja chcem vyhrať s korunkou. Lebo ja som ešte nikdy nemal ten pin. Hej, ak toto vyhráme na videu, tak to bude najlepšie. Ja som ďalšia korunka. Tak si ju zober. Yes. Matias, inak pozri, nemáš náboje do raketometu, lebo to sú do toho špeciálneho náboje. Nemám. Bohužiaľ.
Pozor, Ak Počkaj. zomrieme teraz na zónu, tak ja fakt už neviem. Ja mám katanu našťastie, ty kokos. a ja mám medailonek. Takže to je tiež šťastie. Ty kokos, ja mám ešte aj masku ohnivú, nechceš? Ty si to vieš dobre hrať. Blízko, pozor! Proti nám je posledné duo. Oh! Neboj sa, už sme v tom kruhu. Iná zóna nemôže. Ja, Toto. to je pravda. Tuto budú niekde, dávaj si pozor. Áno, a do auta nechoď, to nemá toto benzín. Ďalšia zóna je až tuto. Na mojom marku je tam, kde Ja zóna... si nechám, za mňa tá lukom pištolka je dobrá. Ale pozor, dávaj examen pozor. FBI open up. Hej, my to video otočíme 21 minút. Čo? Ale veď keď tak niečo zostriháš, aj Alkan to zostrihá. To Preto je, máme nose. prišla tá mamina tak. Tam je toto, tam sú hráči, niekde poď. Prosím, nech jeden bude sám a ten týpek bude jeden sám, že poď, tu sú tí hráči. Kde? Matias, Kde? poď za mnou. Nie, ja tam nejdem. Poď. Kde sú? Aha, niekto tam strieľa, nie? Jeden, proti nám je jeden. Yes! Yes! Takže toto je všetko, ľudia. Ja som z toho extrémne nadšený, takže čaute!